No a začneme prvou pesničku nám zrovna odspěvá Majka Štefaníková, postupně. A bude to pesnička od Hany Zagorovej, Hraj muziko. Se ten krát rádi, máme se i dnes. Rádi,
No a ja teraz privítam našich hostí, ďalších, ktorí prišli medzi nás. Dovolil by som si vám predstaviť Mišku Kukurovú, ktorú možno poznáte. Býva u nás Ľudokovej, je to naša rodáčka. Už je naša. Čiže Miška vystudovala spev na konzervatóriu Jána Ľuboslava Pelu v Banskej Bystrici. V roku 2004 získala tretiu cenu na súťaži Slovenský v konzervatórii Dodor. Zúčastnila sa majstrovských kurzov Evy Bláhovej a Petra Dvorského. Takže to je Miška.
učí na konzervatóriu stále spev. No a pozvala si svoju kamarátku, volá sa Marta Čupalová, vítam ťa. A vlastne tiež si učila spev. Učila som z nich. Áno. A ináč je to spolužiačka našej Milenky Majerovej, ktorá tiež spieva. Svetových a českých, všetky môžete dobre poznať, kľudne si môžete aj zaspievať, ak máte chuť, aj zatancovať, ak budete mať pocit, že nôžky chcú si pozvrtať sa. A keby bolo už dlho, tak kričte. Čo je počeli? I pray you be on Ďakujem ešte raz.
když kochala jsem vás, byl večer mlhavý, já slyšela váš hlas, byl pyšný jako vy, ne, já se nedivím, vždyť byl jste jako král, v reklamu šedivý. Don't
Musíme to opraviť. Svet a prečo na to
točíte aj červené Thank you.